Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Rád by som vám povedal také pravidlá, ako spolupracovať so speváčkou, ale žiadne nie sú. Nič z toho, čo platilo na ľudské, nefunguje u Heleny. A to, čo je 100% úspešné u Heleny, to by bola s Marikou katastrofa. A zda jedno je isté. Keď sa dostanete do speváčkyných služieb, musíte pre ňu urobiť 200% toho, čo je vo vašich silách. A pripravte sa, že jej sa to bude zdať málo. Po polstoročí spolupráce so začínajúcimi amatérkami a múdrymi dámami v najlepších rokoch, s medzinárodnými hviezdami a s našimi legendami viem, že som o spevačkách nepochopil takmer nič. Ale o tom kúsku veľkolepej tajničky, ktorý som rozluštil, vám chcem niečo povedať. Nemajú to dievčatá ľahké. Chcete spolupracovať so speváčkou? Nechajte doma rozum a vezmite si dve srdcia. O to jedno prídete a možno aj o obidve. Jeden nikdy nevie. Pri styku so speváčkou opúšťate túto slnečnú sústavu a vstupujete do sveta, kde platia iné fyzikálne zákony, iná logika, kde beží iný čas a zúria nevydané energie. Všetko, na čo sa budete v súvise s krásnou slávnou speváčkou sťažovať, vám budú ostatní muži závidieť. Najjednoduchšia charakteristika úspešnej speváčky je vlčica v anielskom rúchu. Spevačka má štatút nedotknutelnej kráľovnej, ktorej sa chce každý dotknúť, nie sexuálne, energeticky. Každý si chce odštipnúť kúsok jej aury a kúsok jej hviezdného prachu. Denne sú spevačky vystavené útokom desiatok nepriateľov, z ktorých najdrsnejší sú oni sami. V postavení úspešnej spevačky v jej slave a úspechu je niečo z lesku opernej divy, z príťažlivosti a hriešnosti operetnej subrety a z veľkosti a exotiky veľkej cirkusovej hviezdy. Dobrá spevačka je zázrak. Musí na divákov pôsobiť ako krehká kvetinka, musí byť herečka, mala by sa vedieť hýbať, aj prejsť v nevykúrenom autobuse 500 kilometrov, do rána sa zabávať so sponzormi, cez deň nahrávať a večer vyliesť z hnusnej šatne krásna, čerstva, žiaduca ako vzácna orchidea. Musí mať dar, aby sme jej verili to, čo spieva a že to spieva pre nás, hoci tú pesničku opakuje už tretí rok takmer denne. Musí nám pripadať prístupná, nedostupná a tajomná, hoci si o nej prečítame, akú nosí spodnú bielizeň a čo má najradšej v posteli. Ale tie dievčatá toto všetko milujú. Dokážu vydržať všetky tie nepríjemnosti, problémy, komplikácie pre ten okamih, keď po kratšom, dlhšom utajení výjdu zo šatne, ako keď motýl zlietne z kukly. Vykročia na javisko a zmenia sa na aniela túžby, na eterickú nedosiahnutelnú bytosť, na ktorú sú nasmerované všetky svetlá. Kapela začne hrať a ona spieva tak, ako to vždy chcela. Tisíc ľudí pred ňou ju počúva, upierajú na ňu pohľady, má ich vo svojej moci. Cíti tisíce túžob, závisti, obdiv, lásku, nenávisť. Nabíja sa energiou svojich divákov a je čoraz lepšia a silnejšia. Spieva o nás, za nás a pre nás. Platí za to strašnú cenu vlastným životom. A my jej za to tlieskame všetkým, očami, rukami aj srdcom. Tmou sa spúšťa dážď za slzou, noc plakať skúša so mnou. Mesiac sa pod dážnikom skrýva. Príď na nebo hviezdy mi vráť, nech sa nám smú krásne smiať. Odožen žiaľ, čo u mňa býva. Máš zbierku hriechov, tá búrka je v nás. Hviezd si sa zriekol, príď skús ich nájsť. Vráť mi tie hviezdy, čo si mi z lásky vzal. Svetlo aj im chýba. Vráť mi tie hviezdy,
si nebo si rozplakal. Ja nechcem viac, iba brať mi tie hviezdy. Brat sa, smieš byť môj. Mojím hosťom v štúdiu je mladá slovenská spevačka Kristina. Zoznámili sme sa na Peterajových narodeninách a bol som prekvapený, aká je v civile krehká a nenápadná. Ja som celý život spolupracoval so spevákmi a spevačkami, takže som vedel, že zdanie je klame. Kristinka je z hviezdnej hmoty, ktorá na pódiu a pod svetlami zažiari. Nedávno sme boli spolu na káve, fajn sme sa porozprávali, prišla aj s manželom a s tým sme sa ponad stolík oňuchávali. On mňa či Kristinke neublížim a ja jeho či ju nebude brzdiť. Nuž, uvidíme aj upočujeme. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. Vystihol som to? Hej, bolo to milé. Sú dva druhy spevákov. Jedni spievajú, lebo inak nemôžu, musia, a druhí spievajú preto, lebo sú speváci. Prečo spievate? Jednoducho povedané, pretože ma to baví. Spev, hudba, tanec ma naplňalo od detstva. Keď som prišla domov zo školy, čo bolo prvé, to som hodila tášku a išla som si pustiť hudbu. Tam vždycky smerovalo to moje nadšenie, to ako z toho každodenného alebo z každodennej rutiny, ja som sa tam vedela vypnúť a cítila som sa v tom svete hudobnom od detstva veľmi dobre. Spievali ste pred vypredanou Lucernou. To je niečo, na čo čakajú niektorí speváci roky. To je taký pocit, že niekedy je to aj ťažko opísať, ale... Teraz je pravá chvíľa sa o to pokúsiť. No, tá Lucerna, ona dýcha takou históriou a v tom Česku, ja som tak šťastná, keď prídem do Českej republiky a počujem, ako tí ľudia spievajú po slovensky a prišlo samozrejme aj veľmi veľa Slovákov, ktorí žijú v Prahe a ten pocit bol naozaj, že výnimočný. Výnimočný a proste mám to v srdci. Zúčastnili ste sa Eurovízie v Norsku. Sedia vám také veľké akcie? Teraz už áno. V tých začiatkoch to bolo, musím priznať, že veľmi ťažké pre mňa, pretože ja som skôr bola štúdiová spevačka a celý ten Eurosong, ten taký vstup do toho takého showbiznisu a do médií a to, že vás začali ľudia spoznávať, ja som nebola na to vôbec zvyknutá. Ja som proste išla robiť hudbu, lebo mňa to bavilo, naplňalo, stále ma to baví, naplňa, ale som si musela ako keby zvyknúť na to, že čo ešte všetko okolo toho treba zvládať. No a to pódium samozrejme to bola veľká skúška životná pre mňa. Tí, čo nevedia, o čom sa hovorí, hovoria má trému, nemá trému, ale medzi tým je strašne veľa odtieňov. Ja mám pred každým vystúpením, samozrejme už to nie je taká tréma alebo taký pocit, ako bol na začiatku, pretože tam ja som dosť cítila takú neskúsenosť ešte, že som nemala tú prax aj s tým publikom a tak, ale teraz... To je všetko naozaj, ako sa hovorí, že život ťa naučí proste. Keď prišla tá prax, keď som odohrala stovky koncertov, tak ten pocit je taký, že taký ten adrenalín vnútorný a zároveň... Že idem to rozbaliť? Áno, áno. Aby videli, čo viem? A určite áno, ja sa teším, že im môžem dať to, čo robím rada a na začiatku je vždy ten pocit, že neviem, aké to publikum bude, akí ľudia dojdú, ako sa budú pozerať, aj keď viem, že keď dojdú na môj vlastný koncert, tak sú to fanúšikovia, hej, ale akože každé mesto, každý kraj má proste nejakú svoju tú mentalitu. Ale potom to vždy opadne, lebo ja sa snažím, aj keď vidím niekedy možno, že nejaké také, že trošku iné publikum, ktoré možno, že sa uvoľní až po polke, tak aj tak sa nesústreďujem sa na to. Vždycky si proste vytvorím na tom pódiu svoj svet a takú tú svoju bublinu a proste viem, čo chcem. Stane sa, že si vyberiete v tom obecenstve, to nezáleží, či muža, ženu, dievča, a spievate pre ňo? Máte s ním očný kontakt? Ale hej, ale to je tak na chvíľku. Áno? Asi. Cítite, že je tam niekto negatívny, že ho tam zobrali, prišiel náhodou, takzvaná kyselá... Ja si myslím, že už som to zažil. Kyselá prdel, to hovorila aj čísi. Väčšinou bude to, prídu dvaja a buď príde priateľ s priateľkou, že priateľka chce ísť, alebo možno opačne, ale ja si myslím, že opačne asi to nefunguje. Myslíte aj na niečo iné počas toho spievania? No, veľakrát áno, ale to už príde nejako, tak aj som si to tak párkrát, hej, uvedomila, že na čo ešte všetko musím, že už ten text ide automaticky, to už proste ako počítač ide, že tá pamäť naozaj musím zaklopať, že je dobrá, ale samozrejme, že myslím na presne na takéto veci, že keď dojde nejaký prievan, alebo že čo by možno, že trebalo zmeniť, napríklad keď je občas také publikum, že neviem čo na začiatku, tak ešte rozmýšľam, že čo by som mohla teraz robiť, alebo či nezmením pesničku, že či náhodou
náhodou není to typ publika, ktorí majú radšej rýchle veci, že či nevyhodím pomalú vec a dám rýchlo takto. Takže toto ako mám bežne. Na túto tému je taký for, že manželia sa vášnivo milujú a keď skončia, manželka vstane, nahá ide k stolu a niečo si tam píše. Manžel sa k nej prikradne, pozerá cez plece a vidí, že ona si píše kúpi cesnak. Myslíte aj vy na niečo také pri spievaní? Také to nie. Také to nie. To a pri milovaní? Jaj, tak to je... Nie. Nie. Skladivom na motýľa, so sieťkou na veľrybu. Často sa vyberieme, keď na mycity hýbu. Varuje anjel strážny, dávaj pozor, robíš chybu. Čo ale keď naše city dali sa už do pohybu. Niekedy je to vážne, stratí to všetku mieru. Plačeme do vankúša, kričíme do vesmíru. Varoval anjel strážny, no my sme boli hluchí. Život však bol to krásny, tak vďaka za tie múky. Si král, raz na kolenách pros. Kristinka, váš najlepší spojenec je váš hlas. Kamarátite sa s ním? Áno. A rozprávate sa s ním? Ja sa rozprávam tak sama so sebou. Spevačkin hlas je veľmi citlivý nástroj, ale je to aj živý tvor. Keď je unavený alebo skleslý, tak ho povzbudzujete, dohovárate mu? Ako sa hovorí, také afirmácie si človek dáva, pretože keď spevakovi trošku ochorie hrdlo alebo takto, že to sa môže stať. A tak sa tak snažím nejako naladiť a nebyť negatívna, alebo nevysielať také negatívne vlny. Hovorí sa, že hlas má farbu. Akú farbu má váš hlas? Čo ja viem, ja si myslím, že... Keby bol váš hlas vtáčik, aké perie by mal? Asi také pestrofarebné, rôzne. Máte manžela, ktorý je aj manažer. Aj skladateľ. Ano. Je to veľká výhoda. Je to váš spoločný projekt. Aký má on na tom podiel? My tak tímovo všetko riešime. My sme si nejako tak našli ten systém. Marian bol predtým iba vyslovene je skvelý hudobník, skvelý spevák a aj skladateľ. A teraz vlastne tým, že ako keď ja som sa rozišla vlastne s bývalým manažerom, tak zrazu som nevedela koho a tak. A keďže vlastne pracujem predovšetkým vlastne hlavný autor Martin Kavulič, jeho brat, piesni, ktoré spievam, ja sa tiež podielam autorsky a Marian takisto, ale gro je Martin Kavulič. Ja si myslím, že to je taká tímová práca, nie je to, všetci robíme rovnako, tak ako aj Kamil Peter aj, hej, takže aj sa vždycky o všetkom radíme, všetci štyria. Jeden človek, ktorý vstúpil do vášho života, bol Kamil Peter, a aký máte vzťah? Veľmi dobrý. Veľmi dobrý. To hovorím, že to bolo také požehnanie, ako, lebo ja som, keď som vlastne začínala pracovať, tak som si sama písala texty aj dodnes, akože si veľakrát aj píšem sama tak, ale nedávam ich ako vonku, tie texty, ale to bolo niečo také, že môžete robiť, hej, tie texty proste majú dušu, majú všetko, čiže naozaj to bol taký dar. Život je trošku ako rozprávka. Teraz ste naozajstná spevačka. Ale stali ste niekedy na dákom raz ceste a museli ste sa rozhodnúť? V tých začiatkoch to bolo tak, že som spievala, som si točila album a pracovala ešte popri tom, lebo ja som vždy tak chcela byť taká sebestačná, aby som nebola nejak závislá na rodičoch a tak. Takže som pracovala v obchode, pracovala som v kaviarni, tam som vydržala iba 2 dni, lebo sa tam fajčilo a mňa to proste strašne dusilo. Takže takto a potom vlastne myslím, že keď prišlo Horehronie, tak vtedy, ale nikdy som, akože nemala som problém s tým pomyslieť si, že nebudem spievať, tak asi to tak nemá byť, ale od Horehronia myslím, že to bolo tak, že už som vedela, už som cítila takú tú pôdu, že aj prišli aj tí muzikanti a tak, že všetko sa tak nabaľovalo pekne na seba a tak sa to pospájalo, aby som robila to, čo mám rada. Máte niekoľko veľmi úspešných pesničiek, ale myslím si, že už je čas prísť niečím novým. Áno, no ja po 3 rokoch práce prichádzam s novým albumom, ktorý sa volá Mať srdce.
A veľmi sa na to teším, pretože budú tam aj skladby, ktoré, alebo teda single, ktoré ľudia už poznajú ako Na bieleho konia, Láska bombová, Si pre mňa best. A bude v dvoch verziách. Bude taká verzia, že deluxe, ktorá bude obohatená ešte okrem piesní klasických. Bude tam asi pridané demo z roku 2010, úplne len čisto proste klavír a spev, tak ako vlastne vznikala pieseň. A potom tam bude mať také dva remixy tanečné, keďže ide leto. Takže bude taká deluxe verzia, bude štandardná verzia, veľmi sa na to teším. Komu zvyknete zavolať po úspešnom koncerte? Mamička alebo otcovi? Asi si najskôr sestre a mame, potom otcovi. Kamil Peteraj má zvláštny dar, on dokáže so slovami vložiť do muzikantov svoju dušu. Ja sa veľmi teším, že jeho nová reinkarnácia je takáto pekná a talentovaná. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. Ja ďakujem za pozvanie. Mojím hosťom bola spevačka Kristýna. Keď sa slnko skloní, na hore hroní, chce sa mi spievať, zomrieť aj žiť. Keď sa slnko skloní, na hore hroní, túžim sa k nebu priblížiť. Na tráve ležím a snívam, o čom sama neviem. Čo ma kolíše, keď je slnko najnižšie. Najkrajšie stromy sú na hore hroní, to tiché bratstvo vraví poď. Sem sa vždy vrátim, keď ma niečo zroní, pravia tie stromy spieť cez hoď. Na tráve ležím a snívam, o čom sa ma neviem. V tom bánu, čo ma kolíše, keď je slnko najnižšie. V dejinách rockovej muziky skupiny prichádzajú, odchádzajú, ale pražský Olympik je tu odjak živa. Pred ním tu bola éra veľkých orchestrov, ako bol orchester Karla Vlacha alebo Gustava Broma. A s nimi spievali oldschooloví interpreti, ako bola Judita Čerovská, Milan Chladil, Iveta Simonová. Mali hlasy príjemné, melódie upokojujúce, oblečenie dôstojné a choreografia žiadna. Potom nastal vo Veľkej Británii hudobný výbuch a na oblohe zažiarili slnka Beatles a Rolling Stones. A veľa iných hviezd, ale k nám ako prvé doleteli pesničky, ktoré spieval John Lennon a Mick Jagger. A zmenili nám život. Československý Big Beat sa začal rodiť niekde začiatkom 60. rokov a v rokoch 66 a 67 sa už v Prahe konali obrovské nezabudnutelné beat festivaly. Keď to všetko preosiem na sitách pamäti, tak mi z toho vychádza, že české kapely ako keby sa zrodili z jašterov a slovenské z opíc. Česi boli takí chladnejší, jednoduchší a cieľavedomejší. Naše kapely od Vaska Velčického cez Prúdy, Modus a Elán do toho dávali viac srdca, farieb a šťavy. Olympik bol výnimočný svojsky, ale nikdy tak nebodoval na Slovensku ako naše kapely v Čechách. Možno o to ani nestal, ale to, ako excelovali naši v Lucerne na pražských zimákoch a nakoniec Elán pred 100 000 divákmi na Letnej, to bola pre Olympik výzva. Myslím si, že Jožo Raš s Petrom Jandom sa nikdy veľmi nemuseli. Ale to bolo správne. Petr Čech z Arsenalu nedávno dostal pokutu, keď sa pred zápasom objímal so superovými hráčmi. Napätie medzi športovými klubmi a kapelami musí byť. My sme boli Beatlesáci, oni Stouni. Pepici fandili Olympiku a naši boli Eláňáci. Preto ten náš veľký zamatový rozchod tak dobre dopadol. My Česi a Slováci sme sa neznášali radostne. A odkedy sme sa rozišli, tak sa neznášame priam s láskou. Zvonek samotu protína, s Bohem na piaté čekání. A vím, že teď musí pro odpoveď o ní, o je, o ní. Saní padá mi do klína, vraťte adresát. Známý. A mám tu zpět kaňku i těch pár věd. Pod ní, oje, pod ní. Zachytím se pár do kliky a dveře zavírám. Ze tří slůvek jsou tři díky.
kína, vše je tedy už za námi. A rád bych teď čekal na odpověď, 100 dní, o je 100 dní. O zahraničných turné rokových kapiel existujú putovné legendy. Putovné znamená, že raz to pripisujú Neckářovi, raz skupine Matadors a inokedy Gotovej kapele. Ale najčastejšie sú tie príhody pripisované skupine Olympic. Vraj počas turné po Sovietskom zväze sa dostali až do Kazachstanu. Celý čas ich sprevádzal Kazach, ktorý vedel aj trošku po česky. Jeden deň sa spýtali, kde budú hrať, a Kazach im povedal miesto, ktoré ani nenašli na mape. Veľa sa nevypytovali, nastúpili do autobusu a za nimi vyštartovalo niekoľko nákladných aut s aparatúrou. Viezli sa hodiny nehostinnou krajinou. Nakoniec autobus zastal v údolí, kde nebolo nič, iba obrovský stožiar vysokého napätia a naokolo nehostinné sivé kopce. Tu budeme hrať, čudovali sa muzikanti. A Kazach povedal, dá, tu budete grať, môžete počkať v autobuse. Prišli ostatné autá, vyložili podstavce a dosky, z ktorých za hodinu pod stožiarom stlkli improvizované pódium. Kapelová technika postavila aparatúru a Kazachi im natiahli zo stožiera prívod elektriny. O pol siedmej bolo uprostred ničoho všetko pripravené na vystúpenie. Kazach, ktorý ich sprevádzal, povedal, že koncert sa začne presne o siedmej. O 6:45 začuli muzikanti temné dunenie. To z okolitých hôr schádzali na koňoch tisícky domácich. Docvalali až k pódiu a disciplinovane vytvorili zväčšujúci sa kruh. Tie predné kone mali nozdry takmer nalepené na reproduktoroch. Až kam muzikanti dovideli, sedeli na tých koňoch muži so šikmými očami v širokých tvárach. Na hlavách mali čiapky, ťubejky a na sebe slávnostné župany. O siedmej dal Kazach pokyn a kapela začala hrať. V šoku odohrali jeden zo svojich najlepších koncertov. Diváci na koňoch sa celý čas ani nepohli, iba vo svetle reflektorov sa dotmy leskli ich čierne oči a tváre. Keď kapela dohrala, ohlušil ich krátky potlesk tisícov dlani. 3, 2, 1. Kazachi dotlieskali, popchli kone a odcvalali. Po pár minútach po nich nezostal ani prach. Rockeri tam stáli uprostred kazachského údolia a nevedeli, či sa to naozaj stalo, alebo to bol sen. Vyšli sme z mori ako staré Číny, náš plagát nikto nehľadá. V Moskve bol vtedy nedostatok všetkého okrem vodky a fízlov. Skupinu Olympic vraj ubytovali v najväčšom moskovskom hoteli, v hoteli Rasia. Ten hotel bol taký hnusný, že moskovský starosta Luškov dal príkaz ho zbúrať. 12 poschodová železobetonová škatuľa a v nej 13 tisíc izieb, reštaurácie, konferenčné miestnosti, koncertná sála a kino. Jediný spôsob, ako sa dalo v niečom takom prežiť, bola vodka 3 razy denne na lačný žalúdok. Pred aj po jedle. Po koncerte rockeri statočne popíjali, začali padať protištátne vtipy a jeden z nich z ničoho nič vyhlásil, že ich odpočúvajú a bude z toho zle. Povzbudení alkoholom začali prehľadávať izbu za izbou, nakoniec rolovali koberec a našli to. V dláške bol otvor prikrytý mriežkou, uchytenou v rohoch mocnými skrutkami. Chceli ich uvoľniť, ale držali ako prirastené. Ktorý si muzikant neváhal, vybehol z izby a našiel hotelového údržbára. Požičal si od neho francúzsky kľúč a vrátil sa na izbu. Chvíľu to muzikantom trvalo, ale nakoniec všetky štyri skrutky s námahou uvoľnili. A o poschodie nižšie, kde bola koncertná sála, sa z plafonu zrútil obrovský kryštálový lúster. Dynamit, dynamit, udelá Boh. Dynamit, dynamit, rozhodná.
zavoláme do Prahy. Mojím hosťom bude legendárny frontman skupiny Olympik Petr Janda. Petře, ahoj. Čau, Boris, tebu. Ahoj. Petře, vraj ťa zavolali zo zahrady. Čo si tam robil? Víš co, prosím tě, dělal jsem práci, kterou úplně nesnáším. Plel jsem tam, co si, aby děti měli jahody, tak jsem koupil sadbu jahod a teď to tam prostě takovým malým rejčem to tam prostě zasazuju. No. Mal si poslat Marušku do lesa, ta by donesla jahody. Jo, no to určitě, já tady Marušku mám sice, dokonce je to naše správcová, ale pochybuju, že by něco našla. Petře, já jsem před chvílou vyrozprával tu príhodu z hotela Rasia, kde muzikanti hľadali odpočúvanie a potom spadol kryštálový lúster. Hovorí sa, že sa to stalo vám, Olympiku. To som veľmi poctený, ale ja to znám taky z vyprávění. Vím, že sme sa tomu vždycky strašne smáli. My sme v tom bývalém Sovětském svazu byli mockrát a vždycky sme měli pocit, že ty pokoje, které nám dávají, jsou nějakým způsobem odposlouchávaný, protože to byly takový takzvaně exkluzivní pokoje, které měly lednici, jak kráva, televizi takovou obrovskou, ale blbě ukazovala a měli dokonce i koupelnu ty pokoje. Jo. A o těch se tvrdilo, že jsou všude prošpikovali nějakýma si štěnicema. A tahle ta příhoda samozřejmě vznikla z toho strachu, že nás někdo pořád odposlouchává. Ale bohužel musím říct, že nám se to bohužel takováhle krása nestala. Petře, v každé kapele jsou nesmrtelné příhody, které tvoří její historii. Elan hral v Piešťanoch, priviesli do prvého radu chlapa na vozičku, cez koncert bodal barlami do vzduchu a nakoniec odišiel bez bariel. Ale... To je krásne. Čo sú legendy Olympiku? Áno. Prosím ťa, no takhle narýchlo. Prosím ťa, no řeknu ti jednu takovou, ktorá je veľmi stará, tá je z roku 1965. Konečne sa nám podařilo udelať písničku s českým textem, ktorá sa jmenovala Dej mi více lásky, čili tu známu, vymyslel jsem spoustu nápadů a hů. A báli jsme se to lidem zahrát. Normálně jsme se klepali hrůzou, že nás vypískají. A poprvé jsme to hráli v Hořovicích u Prahy a my jsme tam hráli, je to asi 3 týdny, já jsem to tam lidem připomínal, že tady vlastně Olympik nastartoval svoji kariéru, že poprvé zahrál svoji vlastní písničku. A tenkrát jsme měli obrovský úspěch. Když jsem si dobře pamatuju, minimálně 3x jsme ji museli přidat. A to nám řeklo vlastně, dělejte to takhle, tudy vede cesta, tohle je správný. Tak to je taková zásadní historka úplně. Ty jsi z hudobnické rodiny. Hovorí se, že tvoj otec byl amatérský virtuóz na husle. Ano, ano. A že jste mali v rodině krásné muzicírovanie. Mal si to rád, alebo ti to liezlo na nervy? No, abych pravdu řekl, bylo to zajímavé, jo, ale ta doba, ty 50. leta, na to moc jako se nehrálo. To byl ještě takový pozůstatek z té, řekněme, z takový té lepší vrstvy obyvatelstva, která provozovala muziku doma. Je třeba si uvědomit, že nebyla televize, jo. A u nás se teda opravdu hrálo, my jsme dokonce měli takzvaný hudební pokoj, kde se jenom vlastně hrálo a později jsme se tam jako s bráchou učili. A tam bylo veliký piano, veliký křídlo, maminka hrála na křídlo a otec hrál na housle a každý týden, jeden večer, už nevím, jestli to bylo čtvrtek nebo pátek, nám jako klukům hráli takový ty krátký písničky nebo skladbičky po těch slavných skladatelů Schubert, Chopin a tyhle ty Bach a takovýhle věci samozřejmě. A v neděli každý ráno přišel kvartet a v tom pokoji hrálo violončelo, viola a dvě housle a ty nám uzisírovali, ale že bych si nějak k ním sedával a poslouchal, to si nespomínám, akorát můžu říct, a můžu na to dokonce odpřísáhnout, že to byl základ mýho budoucího života muzikantského. Já mám velmi rád ten príbeh s vaším prkinkem. Preto, ano. Aby violončelo neurobilo dierku do parke, přesně tak dopovedz. Ano, aby tak jsme museli vždycky sehnat prkínko a přivázali jsme ho vždycky k tý židli, na kterým seděl violončelista a on vyndal z toho nástroje takový bodec a ten zapíl do toho prkínka. Protože když tam přišel poprvé, tak ho nemilosrdně zapích do koberce a krz koberec až do parkety. No. Tak to tatínek říká, hele, to tak tudy musíme to nějak vyřešit, aby nám tady nerozpíchal celý barák.
Ale rozprával si, že za každým sa tá doštička stratila. Áno, to bolo zvláštne, že pokaží táta říkal, k sakru zase tá destička je niekde pryč, nemôžeš sehnať inú. Tak sme zase hledali. No niektorí to boli bizarní chovsky, dokonce prkínko, na ktorý máma naklepávala, že si s tomu tenkrát dali taky. No, bylo to zajímavé, ale ta muzika, která se od nich klinula, protože to byli amatéři, že jo, to nebyli žádní profesionálové. To byli muzikanti, kteří měli svoje civilní povolání, dokonce tam chodil redaktor Rudýho Práva, si vzpomínám, on se říkal, já mu to Rudý Právo odpustím, hlavně, že hraje, sice hraje blbě, ale zaplať pámu. To je asi jako čtvrtý do Mariáše, víš, to je prostě taková věc, no. Ty si prvý muzikant skladatel v mojom životě, který přesně popísal, jak začal skladať, že si najprv nevedel, jak sa to zloží, že je to jak hlamolam. Tak, nevedel jsem to. A trvalo mi to možná 2 roky. Já si vzpomínám, že pořád jsem jako něco ukrad vždycky kousek. A říkám si, ksakruj, tuhle písničku já znám. Nemohl jsem se vymanit z toho, co znám, jo. Nevěděl jsem, jak na to. A právě ta jedna z prvních písniček, bylo to Dej mi víc své lásky, kterou jsem dneska vzpomínal. A to byl ten start vlastně. Dneska mám složených skoro 1000 písniček, což je docela úžasný na to, že akorát, že jsem si pak spočítal, tak je to tak jedna za měsíc, tak to zase není až tak. No a letos budu pozdě vyhlášený nejúspěšnějším skladatelem České republiky. Ty máš také 2 podoby. Jedna je tvoja podiová, drsný rocker, a druhá, čo rozprávaš o svojej rodine. Keď si skladal pesničku Dej mi víc své lásky, takže si každú časť chodil a hrál svojej rodine a oni to schvalovali, je to pravda? No jasne, samozrejme, mamince, tatínkovi, že jo, to bolo na chate u nás, sme měli takovou chatu a ja som si půjčil kytaru akustickou, ja som žádnou neměl z obchodu a odnesl jsem si na víkend právě na tu chatu s tím, že tam složím písničku, ale víš, to nebylo jako teď, že si pustíš prostě počítač a teď ti to tam něco háže. Ne, to bylo jenom s kytarou a hlavně si to musel pamatovat. No a složil jsem tuhle tu píseň a pořád jsem si nebyl jistý, rozumíš, jestli je to dobrý, tak jsem chodil za mámou, za tátou, hele, vám to zahraju, co říkáte tomuhle, pesničku, to je moc hezký, to se ti povedlo, tak co má ten rodič říct, rozumíš, já bych to svýmu děťátku říkal taky. Kdyby mi řekli tenkrát, Petříčku, to je úplně blbý, tak nevím, to by mě asi moc nepomohlo. Vymyslel jsem spoustu nápadů, co podporujou hloupou náladu, hodit klíče do kanálu, svět posad kůlou přálu, v noci chodit strašit do hradu. Dám si dvoje housle pod bradu, Petře, povedal si, že si zložil 1000 pesničiek, ale niektoré pesničky si aj 1000-krát spieval, napríklad Slzy tvojí mámy. No, ja myslím, že najväčší fenomén je Želva. Tu som hrál určite minimálne 6000-krát, možná víckrát. A je ti zvláštní, nikdy sa mňa neomrzela. Včera sme hráli v Olomouci, odhrál jsem ji s chutí, s nadhledem a bavilo mě to. To je zvláštně fenomenální písnička v tom, že prostě nikdy mě nezešednila, ale ani lidem ne. Lidi to pořád chtějí. Máš to v hlavě jako nahrávku a púšťaš to bez toho, že by si rozmýšlel? No, v
ja sa spíš sústredím, když to řeknu hodne přehnaně, ja už to umím za tie leta. Jo. Jasné, ale keby si chcel tam niečo trošku vylepšiť a zmeniť... Áno, to klidne udelám. Ja si to proste užívam, tú písničku, rozumíš? Ja ji neinterpretuju nikdy úplne stejne. Vždycky trošku nepatrne nejaký backlightík nebo niečo tam udelám proste inak. Snažím sa si to proste užiť a nechci to hrať ako robot. O tebe sa veľmi veľa vie, ale niektoré veci sú menej známe. Bol si predsedom výboru ochranného svazu autorského. Ano. Ty máš trpezlivosť byť úradník? Čoveče, to do mňa vielo nejak na pár let, ani neviem proč. Nikdy som to nedelal, taky som sa to musel naučiť, je to profesie ako každá iná. Umieť řídiť schúzy, umieť včas zasáhnout, když sa ta debata tahne niekam, kam to nemá žádný východisko, včas utrout a naučiť sa ty takový ty žvanily, ktorí žvaní opakujú to, co už niekto řekl, to som tam měl prostě na denním pořádku. Tohle jsem se všechno naučil. Navíc jsem se naučil velmi dobře autorský zákon a všechno, co bylo k tomu třeba. A musím říct, že zpětně se mi ta práce líbila, dělal jsem ji 7 let, pak jsem dobrovolně ten úřad opustil, protože jsem si sám pro sebe jsem si říkal, že dvě volební období je přesně ta doba, kdyby to měl člověk dělat a pak by to měl dát někomu jinému. No a jsem rád, že jsem tam byl v tom počátku, kdy se vlastně dělala celá nová legislativa a celá osa se přetvářela z toho socialisticko-bolševického systému na ten spravedlivější kapitalistický. Si manažer, máš studio, produkuješ, máš organizačný talent, alebo sa do toho nutíš? Prosím tě, mám organizační talent až takovej, že dokonce mám asi 10, já hru 3x týdně tenis, jo. A ono se to nezdá, ale musím každý obden v podstatě sehnat 3 hráče kromě sebe, který mají čas a jsou svolní. A například dneska jsem měl zrovna hrát tenis a já jsem ty 4 hráče prostě nesehnal, tak jsem to odvolal. Čili z toho soudím, že mám organizační talent, protože jsem schopný nejenom dát dohromady kapelu a všecko možný, ale taky i tenisovou partu. Kapelníci vždy boli mimoriadne osobnosti, pretože museli komunikovať s veľmi zvláštnym druhom človeka, s big beatovými a s rockovými muzikantami. Si ten kapelník, ktorý to všetko šéfuje? V kapele je to rúzny, jo. Niektorí kapely dodržujú takzvanou demokracii, niektorí kapely mají toho kapelníka, ktorý vo všem rozhoduje. Ja sa snažím to dělat ako takový osvícený monarcha, bych řekl. Ja ako vyslechnu chlapce a pak je se snažím ukecat, aby souhlasili s tím mým názorem, což se mi ku podivu daří. Ale pravdou je, že v kapele jako takový příliš demokracie není dobrý, tam prostě se do toho pak moc kecá a jsou kapely, které právě díky té demokracii, například Pražský výběr, nemá možnost pokračovat, protože se nikdy na ničem nedohodnou. S muzikantami je 1000 problémov, ale jeden je veľmi vážny a to je alkohol. Ako si to riešil? No, prosím tě, mám hroznou historku, mám s tím velkou zkušenost. My jsme po 90. roce měli takovou nějakou, když jsme to nastartovali po těch 30 letech znova Olympik, tak jsme byli v takové euforii, že jsme se do toho takzvaně pustili, no. Tak jsme po každém koncertě pobili všechny pumpy, které nám stály v cestě a domů jsme se vraceli opravdu v zuboženém vztahu. IT? No, bohužel i já. No, některé věci se nedá ani vyprávět, jak jsme se nemožně chovali. No a bohužel někteří to vykormidlovali a jeden z nás tam do toho spadnul totálně, až prostě hrozilo, že umře, jo, protože jeho zdravotní problémy se začaly být prostě neúnosný. No a já jsem mu tenkrát řekl natvrdo, že buď mi dá papír od doktora, ke kterému se chodí léčit, s tím, že můžu k doktorovi zavolat a on mě může říct, jak na tom je, anebo že ho prostě z kapely vyhodím. A on skutečně do toho šel a pamatuju si přesně na ten den, my jsme přiletěli do New Yorku, ubytovali jsme se v hotelu New Yorker a on najednou někdo ťukal a on za mnou přišel a v ruce držel prášek a říkal, já tě jenom chci říct, že jsem se do toho opustil, ode dneška prostě vůbec ani kapku, tady mám antabus a měl v ruce ještě skleničku s vodou, ten prášek dal do pusy, vypil, zapil ho vodou, spolknul, ukázal mi dutinu ústní, že tam nic nezbylo a zase se odporučil. A já jsem byl z toho úplně hotový, já jsem nemohl hodinu nic dělat, já jsem seděl a koukal jsem jak blázen, jak někdy ten mozek opravdu začne fungovat tak, jak má. Kapely občas trpia ponorkovou chorobou, sú spolu dni, týždne, na zajazde aj mesiace. Vždy sa musí nájsť v tej kapele niekto,
kto je taký tolerantný, že to dokáže nejakým spôsobom zrovnať. Ináč by vypukli krvavé konflikty. Si to ty? No, jistě, ja sa snažím. Ale ja niekdy bohužel i ty konflikty vyvolávam. To vždycky, my už hrajeme strašně dlouho. My letos koncem roku oslavíme 55 let činnosti. V téhle partii hrajeme pouze 4 roky, ale my tři to jsme tam hrajeme spolu už více jak 30 let. Takže to už se opravdu známe až. A já ti řeknu, jediná možnost, jak to všechno přežít, je, jak říkáš, tolerance. Ta tolerance musí být bezbřehá. Nikdy se nesmí stát, že člověk řekne třeba o manželce svého kolegy, že je ošklivá, nebo že je hnusná. Jsou prostě určitý meze, co se říct nesmí. Protože pak ten konflikt vyeskaluje a je konec. Kapela se prostě rozpadá. A to je prostě průšvih. Já jsem to zažil moc krát v kapele, kdy jsem se nepohl s někým natvrdo. A bohužel třeba si vzpomínám, stalo se mi to dvakrát za těch 55 let, že jsem se nebavil s muzikantem jednou s tím, třeba 5 let jsme si vůbec, že jsme se ani nepozdravili. Nemoc na tom se želva hodně honí, velmi rado je plavba na to za ní. Neboj a vem si něco od ní, abych zabil dvě mouchy jednou ranou. Želví nervy od želvy schovám zranou. Jednu kár tam dám pro sebe a pak aspoň dvě pro tebe. Víš, má drahá a bytek je pod vanou. Když si někdo pozor nedá, jak se vlastně želva hledá, ona něco nachytá. I když si to později vyčítá. Ja som prežil veľkú časť života s kapelami a najmä v šatniach. A pamätám si, že zo začiatku sa hovorilo o dobrých babách, o nových pesničkách. A potom k záveru už o tom, kde sa dajú zohnať lacné tehly a čo robí jeho náprava na jeho starom Forde. No, teď už je to mnohem horšie, ešte co ho trápi, že jo? Co dělá prostata a takovýhle věci. No prostě dneska už se řeší hlavně teda zdravotní problémy a ne, nechci teda říct, že bychom byli úplně bez sexu, jo. Sex tam občas proběhne jako tak opatrně, no auta neřešíme dneska, protože, že jo, tak dneska jsou servisy, dneska není problém všechno sehnat, ale ty témata se hodně rozšířily, jako jo. Rozšířily se taky třeba na hokej, na fotbal, na film, na televizi, na televizní program a tak dále. Už máme prostě těch témat hodně, už to není jenom tak cílený na ten hlas a holky a rakenol, no. Máš charakteristický hlas, trošku ako keby si o ňho mal každú chvíľu prísť. Čo s ním robíš? Prosím tě, dneska jsem v momente, kdy jsem odspíval 4 koncerty za sebou, jo. A vidíš, jak mluvím. Tak nic prostě, no, nechám to bejt, zatím dobrý. V škole sa učiteľka pýta deti, aké je povolenie ich rodičov. Jožko povie, že jeho otecko je lekár, Anička povie, že jej mamička je učiteľka a Milanko tak opatrne začne a hovorí, že no, môj otecko je tanečník, on tancuje v jednom bare pri tyči. Nastane rozpačité ticho a po vyučovaní si Milanko počká pani učiteľku a hovorí, nehnevajte sa, ja som nepovedal pravdu, môj otecko netancuje v bare pri tyči, on je rokový spevák, iba som sa to hanbil povedať. Ježišmaria. Si rád, že si spevák? No ježiš, to ja sa za to vôbec nehanbím, ja som naprosto spokojený se svým údělem. Naopak já si připadám jako pyšnej na to, že jsem rokový zpěvák. Zvláště v tomhle věku, protože přežít tu 55. v rokový oblasti, to je zázrak. Já obdivuju Stouny, který to dokázali, který měli určitě ty ponorky a navíc ještě si prošli obdobím drog a nevím čeho všeho a samozřejmě chlastu, že jo, a cigaret a přežili to, no tak jsem na to pyšnej. Vůbec takovýhle myšlenky nemám. O tom věku si začal ty. Ja by som sa mu bol opatrne vyhol.
Čo to s tebou spravilo, keď už si bol 50-tník, 60-tník? Aká zmena nastala? No, ja ti řeknu, mne v poslední době strašne pomohlo to, že som sa seznámil se svojí mladou ženuškou, se ktorou budeme letos už 12 let manžele, navíc už se známe. Takže už bude pomaly aj stará. Jo, už začíná taky, už jsem mi říkal, už je 35, jsem říkal, ale už jsi nějaká stará kukuřice. No a prostě ta manželka mi povila dvě holčičky a najednou jsem se stal vlastně tatínkem. Tatínek má nějaký věk, kolem těch 40 nebo 30 let, takže se snažím takhle cítit, dělám a ona mi teda nic neodpustí, čili třikrát týdně vozím děti do školy a do školky, učím se s nima, chodím s nima na procházku, dokonce jsem byl dvakrát v Disney parku, což úplně nesnáším, dělám prostě věci, které nemusím, ale dělám to a musím říct, že to má blahodárný účinek, jak na moji psychiku, tak na moji fyziku, jsem prostě v pohodě. Povedal som, že v kapelách bývajú problémy s alkoholom, s drogami, ale jedna vec, ktorej sa žiadna kapela nevyhne, sú manželky. Pretože sú muzikanti, ktorí nemajú žiadne sebavedomie. Manželky určujú, jak sa majú obliekať, jak sa majú postaviť na fotografii. Boli v Olympiku manželky problém? No, bohužiaľ byli, no. A to je práve ten problém, ktorý ja pak mám s těma manželkama, protože já nemám rád, když manželka kecá do repertoáru nebo do toho, jestli je ten plagát takový, jaký je, a to se mi nelíbí, to mám pocit, že k tomu prostě nemá být. Manželka má užívat života, vydělaných tvrdě peněz je rockera, ale nestará se, co dělá kapela, to si myslím, že je špatně. Dnes potřebují kapely takovou techniku, že to vozí a kamiony a o to všetko sa musí někdo starať. Kto je ten člověk u vás? Prosím tě, my samozřejmě takzvaný PAčko, čili to, co stojí na jevišti, to znamená ten aparát, který vlastně ozvučuje celou halu, včetně světel, my ho nevlastníme. My si ho normálně najímáme, od toho máme zvukaře a osvětlovače, který vždycky se zeptají, ty firmy, která se nabídne, co má, a prokonzultují, to si tam objednají a to potom na místě je připravený. My vozíme v podstatě jenom takzvanou stageovku, což je vlastně bicí, klávesy, aparát na basu, na kytaru, kytary a to je vlastně všecko. Což je teda dost plnej mikrobus a část kapely v tom taky odjíždí, protože my s Broumem, my jsme takový už zasloužili umělci v kapele, takže nás už vozí osobní auto a nechodíme na akustické zkoušky. Každý muzikant má svoju legendu. O tebe sa hovorí, že máš slabosť pre ženy. Ešte stále, alebo už to len predstieraš? Hele, no ja neviem, jak môžu byť upřímnej, jo? Buď upřímnej. Takhle ti to řeknu. Môj ženie som třeba nebyl nevěrnej. To som si řekl, že už to nikdy neudělám. Ale môj první ženie, to musím říct, že to bolo děsný. A jestli se ptáš na dnešní dobu, miluju ženský tělo, miluju ženskou krásu, jenom už jsem akorát zdrženlivý a už nechci mít žádnou ostudu a navíc mám malé děti a chci se chovat snostně, takže nesesmilníš, se snažím tyhle věci všechny dodržovat a myslím si, že se mi to dobře daří, ale ženský mě pořád baví, pořád je to obrovská inspirace, dalo by se říct moje životní inspirace a bojím se toho, až skončí ten můj kladný vztah ženám, že už nic v životě nesložím. Petře, čo si myslíš, prečo na vás stále tak ľudia chodia? Tak ja si myslím, že nejdůležitější pro kapely tohoto typu, jako je Elán, Olympik, že prostě jsou písničky. Eláni mají taky spousty skvělých hitů, skvělých písniček a to je, myslím, že to je asi to nejdůležitější, co kapela potřebuje. Dobrý písničky, který lidi mají rádi, který si hrajou u táboráku, který si hrajou na výletě, který si hrajou v hospodě na harmoniku, na kytaru, nebo jen tak si to zaspívají. To je to, co prostě kapele pomůže a ty lidi tam chodí, aby si znovu tu písničku poslechli. Ďakujem, že si si na mě našel čas. Nech vám ten úspěch dlho vydrží. Díky. A teraz choď späť do zahrady okopávať jahody. To už je vrchol nirvány. No, říkám, moc mi to nebaví, ale zase, když ty deti to najdou, tu jahodu a chutná im to, tak mám z toho radosť. Ďakujem, že si prišiel do nášho štúdia, aj keď prostredníctvom telefónu. Mojím hosťom bol legendárny kapelník skupiny Olympik Petr Janda. Ahoj. Boris, vy sa moc hezky, taky děkuju za pozvání. Ahoj. Skončili sme jí.